Príjemný piatkový podvečer z Podzobora. Dnes nás čaká súboj, v ktorom budeme sledovať meranie síl medzi domácimi Corgoňmi a novozámockými Víkmi. Súboj 32. kola našej najvyššej hokejovej súťaže, ktorý veľa napovie aj ambíciám hostí, či sa im ešte podarí hrať eventuálne o príležitosť zahrať si play-off alebo nie, pretože jednak sa tlačí a mužstva zo spodu, jednak respektíve samozrejme len Liptovský Mikuláš, ale tá strata už nie je taká veľká napriek tomu, že Novozámčania majú v dispozícii ešte dve dohrávky. A samozrejme Nitra, tá došla o tú šnúru víťazstiev na ľadovej ploche zimného štadióna Ondreja Nepelu, prehra s bratislavským Slovanom, ktorá určite Nitru zamrzela, pretože to bol zápas, ktorom Corgoňi mohli uhrať aj viac ako len prehru 2-4 z ich pohľadu. V každom prípade dnes si to budú chcieť domáci vynahradiť, aj keď s tým množstvom absencií, ktoré Corgoňi majú, to bude veľmi náročné. Poďme však najskôr na zostavu hostí. Do brány pôjde Dan Bekela, kryť chrbát bude Jakub Lackovič, ktorý v týždni chytal aj typ po slovenskú hokejovú ligu. Prvý obranný pár 28 Christian Bull, 33 Andrej Hátala, druhý 17 Lukáš Kuzák, 29 Martin Knižka, tretí 11 Matúš Holenda, 36 Braňo Ligas. No a pripravený aj 13 forward, 37 Ferdinand Todt. No a dnes 7 bekom bude Kristián Mesároš. Útok. Elitná formácia hosti vyzerá nasledujúco: 7 Austin Farley, 9 Juraj Šiška, 91 Robin Jackson. A v druhej formácii 8 Tomáš Klempa, 71 Chris Lenkov a z 24-kových doplňa Patrik Števuliak. V tretej formácii 40 Rasmus Alholm, 19 Ľubo Fetkovič a 92 Martin Bišiak. 89 Petr Šišovský, 23 Martin Barto, 85 Tibor Varga, to je štvrtá formácia, na ktorú bude spoliehať Gergej Majoroš, ktorý poriadne zamiešal svojimi formáciami. Poďme sa pozrieť na zostavu Antonína Staviaňu. Včerajší oslavenec má k dispozícii torzo svojich hráčov, a tak je to veľmi zaujímavé. Dobrá, nech však pôjde s 30-kou David Honzík, tomu bude kryť chrba s 29-kou Matthew O'Connor. Prvý obranný pár 24 Braň Meze a po jeho boku ďalší mladík 27 Lukáš Pánik. V tretej, respektíve druhej obranej formácii s 12-kou Ivan Švárny, spolu s ním zo 44-kou Willy Raskop, a tretí obranný pár troji s 3-kou Matúš Rajs a zo 17-kou Martin Vitáloš. Poďme na útočné formácie, tá elitná zložení: 25 Samobuček, 34 Jozef Balaš a 73 Robert Varga. V druhej formácii s 10-kou Adam Sikora, centra druhej formácie bude robiť s 11-kou Adam Rockwood a na krídle bude hrať s 80-kou Tomáš Hrnka. V tretej formácii 71 Marek Tvrdoň, 21 Filip Bajtek, 83 Martin Polko. No a v štvrtej formácii nájdeme ďalších mladíkov. 97 to bude Pekarčík, s 13-kou určite nie Filip Krivošík, ale so 14-kou to bude Mário Mučka a s 8-kou, pardon, s 9-kou by to mal byť útočník Šramaty. To je teda zostava Antonína Staviaňu, ktorý naozaj musel našrieť veľmi hlboko do toho, ako dnes vyskladá zostavu 19-ročný Marek Šramaty v 4. formácii, spolu s ním teda Mário Mučka. Tu vizitka Davida Honzíka, už dokázal v tejto sezóne vychytať aj shutout, jeho percentuálna úspešnosť je nad 91%, ale ani pre ňoho, napriek dobrej šnúre, to nie sú úplne brilantné čísla. Na druhej strane Dan Bekela, ktorý často býva pod množstvom striel súpera, jeho percentuálna úspešnosť o čosi vyššia, ale tie góly inkasované na zápas rovnako ako brankár Honzík, to nie je to, s čím sú spokojní nielen brankári, ale aj tréneri. Postupne sa nám hráči trúsia na striačky, tu ešte pohľad na arbitrov: Vladimír Paluška, Petrovi hlavný, Filip Trman a Peter Tvrdoň, ich asistenti. V nitrianskej aréne v tejto chvíli zaznie štátna hymna Slovenskej republiky.
Tak v tejto chvíli nám doznala štátna hymna Slovenskej republiky v tieni olympijského turnaja, na ktorom aj dnes odohrali naši reprezentanti zápas, v ktorom sme nedokázali bodovať. Napriek tomu nitrianskí priaznivci mohli sledovať vystúpenie či už Juna Nemca alebo Adriana Hološinského, ktorý dnes aj pre tento dôvod chýbajú v zostavení tri. A sú to absencie pomerne značné, kým dá sa povedať Novozámčania po dlhom čase s plnou súpiskou, s ktorou GG Majoroš môže počítať, tak Antonín Staviania v úvodzovkách líže rány, pretože mu ostali hráči, ktorí sa však budú musieť vysporiadať s touto situáciou. Viacerí dostanú väčšie aj stajem a môžu sa ukázať. Je to jednak príležitosť a jednak aj sná vybojovať si pevnejšie miesto v zostave. Úvodné formácie už na radovej ploche. Čakáme na úvodné buly zápasu 32. kola hokejovej typu z extraligy. Všetko pripravené na úvodné vhadzovanie. Šiška versus Balaš. Začal sa zápas 32. kola HK Nitra a HC Nové Zámky. Tejto chvíli Kristian Bulo za vlastnou bránou. Novozámčania sa budú snažiť po prvýkrát tejto sezóne uspieť proti Nitre, ale budú to mať veľmi náročné. Pretože Nitra v domácom prostredí je veľmi nebezpečným ústvom, ktoré dokáže zbierať body, ale teraz Austin Farby v prvej príležitosti pred Honzíkovou bránou. Treba povedať, že zimný štadión Nitre je utešene zaplnený a dnes doplnený aj priaznivcami hostí, ktorí merali cestu do ďalekej Nitry na derby. Vždy býva dobrá atmosféra v súboji týchto dvoch ústiev, tak dnes tomu nebude inak. Hra prerušená po tom, čo sa aj jeden z dvojice hlavných arbitrovík citol na ľadovej ploche za bránou Dana Bekelu. Ešte raz Kristian Bull, ktorý trošku pokazil tú rozohrávku a v zapäti tam prišlo k zrážke. Hladuje sa teda po ľavici Dana Bekelu. Arka sa snažil uspieť na boli, ale knižka je v tejto chvíli pri puku. Ale ani mu sa nepodarilo poslať puk do stredného pásma. Ďalšia séria prvčích súbejov a dnes určite bude dôležitá disciplína súboje týchto dvoch ústiev. To je aj o tom, kto udrží nervy, kto bude dnes chladnokrvnejší, kto sa vyvaruje zbytočným vyučeniam, pretože aj Nitra, aj Zámky majú hráčov do presilovky. Tieto byli ďalšie súboje pri mantinely. Vidíme, že Antonín Staviania od začiatku nasadzuje všetkých hráčov, ktorých mal k dispozícii. Na ľavej ploche bol aj 17-ročný Lukáš Pánik, ktorý dnes Braňo Mezeon tvorí obranný pár. Medzi tým sme videli strelu Tomáša Klempu, ktorý sa dnes posunul do druhej formácie. Centrálnu robí Kuznenkov a na krídle Patrik Števuliak. To je jedna z tých zmien, pretože Šiška sa posunul do elitnej formácie medzi Američanom Jacksona a Farleyho. Mišák, ústočne náboli Mišák pre zmenu dnes v tretej formácii. Spolupráca s ofensívne ladeným bekom Ligasom. Holenda na modrej čiare chcel istiť situáciu, ale puk na ňo nesmeroval. Veď sa teraz snažil Volko dostať do stredného pásma. Vitáloš. Vitáloš si trošku skomplikoval situáciu. Nabral opačný smer, ako by sa žiadalo. Ale rozohrávka nitrianskeho hokejistov má svoje pokračovanie. Tvrdoň hľadal Matýho, ale ten sa ale nedostal, opäť Tvrdoň. A na ľadu bloku už naskakuje postupne aj štvrtá formácia domáci. Prezi tým Will Raskill. Švárny udal puk do stredného pasma a Varga už pokračovať, ale nemôže, to je mu ťažilo zo svojho postavenia už za modrou čiarou. A sa pozrieme na muža, ktorý je obávaným strelcom, ale potrebuje mať potrebnú fazónu. Naposledy dokázal odpovedať na Sojčíkov gól v domácom prostredí, vyrovnával na 1-1, ale v predĺžení dokázala Trenčianska Dukla zásluhou gólu Petrka Kudlu rozhodnúť veľmi rýchlo. Zápas vo svoj prospech a tak Zámky prišli o extra bod, ktorý veľmi potrebujú. V súčasnej situácii, keď sa nachádzajú na pozícii, pravý prenik v základnej časti znamenala koniec sezóny. Hrajú sa dnes aj ďalšie stretnutia. Bratislavský Slovan už vyhráva po gole Matouška 1-0. Na ľade Trenčianskej Dukly no a Spišská Nová Ves vyhráva nad Zvolenom 2-0 po gole Salitura Nieminena. A začal sa zápas aj
Prešovej, kde privítali Líšky z Michaloviec. Ale venujeme sa tomuto zápasu. V tejto chvíli hostia opäť na dostrel Honzíkovej brány, ale lapačka domáceho brankára vyštartovala včas proti strele, ktorú Lento v tejto chvíli vyslal. Si už v tejto sezóne dokázal otvoriť svoj strelecký účet. Bol na nádhernej strele a dokázal presadiť. Mezej, po ňom Pánik rýchlo posúval puk. Ďalej popri Martinelli a až Púček pretečoval puk na Mezeja Braňo. Mezej sa snaží zautočiť v tandeme. S ním tam korčuloval aj Varga. Ten už nastreluje puk za bránu. Tak Dan Bekele dokázal svojim spoluhráčom pomôcť a zachytiť nastrelený puk. Teraz Balážová snaha pretrať sa k puku. Ale ten majú pod kontrolou Víci. Rozumeli sa však v rozohrávke, predsa len Šiška dokázal puk zachytiť. Ale backendom ho na Robio Jacksona uslať presne nedokázal. Je to chvíľu už Rice. Avizovaný offside a tak zámky musia opustiť útočné pásmo. Oleda. Ligas. A ešte bude ak nastrhle tu do pásma. Klempa sa na opačnej strane snaží využiť pošpitnutie Rokuda. Zámky tak zostávajú v pásme. Táto prihrávka spoza brány. Malenec Klempu, ten človek nemal hokejku na ľade. Pomerne dlhšia pasáž bez prerušenia. Hrá sa v dobrom tempe a zámky môžu zautočiť Lenkou. Lenkou Klempa. Opäť výborný Rokud. Z pozície centra do informácie dokáže byť defenzívny. Teraz sa vydal dopredu Hatalak, Lempov súboj so Švárnym, po ktorom Lenkov opäť prihráva popred bránu, kde sa Hatalak chcel dostať k puku. A potom sa dostal Števuliak, ale strelu výsledne dokázal. V tejto chvíli môže ísť dopredu Hrnka, nemá však rýchlosť a čas spoluhráčov. Nitry potrebuje striedať Mišiak a sa nadial, že sa dostane k puku, stále čaká na svoj trenerový. Presný zásah medzi seniormi. Tvrdoň. Jeho presná rozhorávka na ľavú stranu. Puk sa však Tvrdoňovi už nedokázal vrátiť tak, ako si Bajtek predstavoval, ale Tvrdoň za Bekelovou bránou. Prihrávka poprednú a tam Bajtek s Volkom mali hokejky na ľade, ale Puk sa nedostali. Mišiak si teraz komplikuje situáciu. Napokon to za ňou vyriešil Bekela, ale iba nabil Tvrdoňovi na strelu. Ale sa hrá, Volko tam dostal sekeru snahe. Zachytí ten letiaci puk vo vzduchu. Nebol to však faul. Avšak v tejto chvíli to bolo zakázané uvoľnenie, po ktorom... Ešte uvedem, prečo rozhodca Baluška čistí náladu na nitrianskej striedačke a niečo vysvetľuje Dušanovi Milovi. A stále sa tam riešia ten problém, kedy Volko chcel zachytiť letiaci puk rukou a dostal tam vtedy sekeru, ale rozhodca Maluško vysvetľuje, že to bolo v takej výške, pri ktorej seka nepískať nemôže. A tak sa bude vádzať po pravici Dana Bekelu. Čiare nastrelený puk, ktorý k Bekelovi nedoletel. Fetkovič má možnosť dostať puk do stredného pásma. Za pukom korčuluje Mišiak, ponaháňa Pánika. A dvaja, ktorí sa môžu cítiť ako zoologické. Dnes som poprvne dosť klietkarov na ľade. Marto sa snaží vyraziť dopredu, ale Mezej bol rázne proti. Teraz opäť Pánik a Varga na neho dotlačil a Šišovský má puk pod kontrolou. Prihrávka na peč. Vargo Honzik pozorný pokryl priestor pri pravej tyčke. Ešte puk smerujúci za Honzikovú bránu, ktorý sa snažil Varga zastaviť. To sa mu nepodarilo a v tejto chvíli nitrianskí hokejisti vyhadzujú puk cez všetky čiary. Zakázané uvoľnenie. Signalizujú arbitri, Pekarčík a družina okolo neho sa musí vrátiť späť na ľad. Pekarčík je ďalší z tých mladých hráčov, ktorí dnes dostávajú príležitosť iba 16 rokov. 12.9.2005, to je dátum narodenia Juraja Pekarčíka. Ďalšieho z toho širšieho kádra slovenskej 18-ky v mladom veku. Aj pre ňo určite skúsenosti na nezaplatenie. Holenda
Holenda to posúva popri Mantinelli smerom na Farliho. Zákyvy radi dnes využili to, že Nitra hrá v okrieštovnej zostave. Je to cítiť na hráčov hostí, ale dnes nám ako si arbitri padol jedna radosť opäť. Arbiter Rojik, ne? Paluško sa pevne drží na nohách. Holenda na modrej čiare. Ligasovo nastrelenie, Honzik musel reagovať na teče, ktoré sprevádzali na hodený puk. Teraz Pánik vyviezol individuálne puk, robil to veľmi skúsene, napriek mladému veku umožnil spoluhráčom prestriedať. Žižka naberá rýchlosť vo vlastnom obranom pásme, prechod tým stredným mu nevyšiel a teraz chyba, ktorej sa nevyhol, Hatala je tu prečíslenie, Buček sa dostával do zakončenia. Zápätí u Farli vzal hokejku z rúk, hrá sa ďalej. A teraz ešte príležitosť pre Vitaloša, ale Hatala teraz napravil svoje predchádzajúce zaváhanie. Púl vytláča Pučeka Jacksona. Aspoň takto posunul púl z obraného pásma. Vitaloš to posunul Balážovi do jazdy. Balaže vynikajúci kurčuliar, teraz to ukázal, natlačil sa pre Púla. Chvíli následuje reklamná prestávka, Baláš tam ešte dohral Tomáša Klempu. Zdá sa, že sa to zaobíde bez dvoch minút, aj keď to bolo strany Baláša. Trošku zbytočné, tu sa ešte raz pozrieme na to zaváhanie Hatalu, ktorý prepadol a Buček sa tam rútil s Vargom. Ale tá spleť hokejok zastavila ambície Bučeka, v zápäti mu Farley vzal hokejku z rúk. Ešte raz tá Balážová aktivita, Kristian Bulmu nestihal. A nasledovala tam zbytečná dohra, aj keď opakovaný záber ukázal, že Klempa si tam pod to čiastočne išiel sám. V reklamnej prestávke budeme pokračovať za nerozhodného stavu 0-0. Hlacovať sa bude po ľavici Dana Bekelu. Proti nemu Chris Lenko. Spečnejší zámorský center. Zámky pretečovaným spôsobom dostávajú kľúce všetky čiary, ale je to icing. Klempa a bol ešte za Raskovom, a tak sa o hybridný icing vietať nemôže. A 20 tak bude opäť pred bránou Dana Bekelu. Čakáme na prvý presný strelacký pokus v dnešnom stretnutí, je opäť Hrnka versus Lankov. Ale aj po druhý krát Lankov úspešnejší. A ďalší viedený prúk, ktorý bude znamenáť ďalšie zakazané vodanie. Do tretice vhadzovanie pred bránou Dana Bekelu. Zámky sa teraz nevedia. Dostať obraného pásma v súhľade s predstavami. Teda Lenkov, ale v tejto chvíli tam prišiel na vhadzovanie proti nemu Rogut, ktorý si počínal o čosi lepšie. Klempa môže vyviesť puk, zámky potrebujú najmä prestriedať. Stihol to iba Ligas, ktorý teraz neprihrával presne. Dobre čítanie hry v podaní Adama Sikoru, ktorý sa môže teraz dostať puku opäť, ale skôr musí opustiť útočné pásmo a pustiť Hrnku do pásma. Hrnka to zvládol v súboji s Klempom. Hrnka, po ňom Raskov, obetalo sa tam Števuľa, chodil do jeho strely. Ešte Hrnka prenecháva Švárnemu, Švárny už má napiahnuté pály, Dan Bekela ukazuje rýchlu lapačku. Tak teraz Briansky hráči pálili ostrými, ale Dan Bekela odoláva. A treba pochváliť aj Patrika Števuľa, ktorý sa tam obetalo. Chodil do strely, tu už tá druhá, ktorá šla z objekty Ivana Švárneho. Vajtek proti nemu Fetkovič. Mezej. Mezejová rozhorávka zachytená. Mišiak chcel spracovať prírok medzi dvojicou nitrianských bekov. Mišiak teraz dohral Mezeja na materiál. Mezej mu nič už nedarval zápäti, ale Fetkovič sa zmocnil puku. Fetkovič hľadá vodného adresáta na prihrávku. Ligas však prihrávku nezachytil. Mišiak teraz za bránou.
Sanimezeom a Šakovi tam prišiel a napomocal ho. Vajtek naopak prišiel na pomoc do obrany. Mišiak vytiahol smerom na Ligasa. Ligasovo nahodenie zblokované, ale puk ostáva v hre. Alho. Pánik sa snažil Alhoma vytlačiť z uhla, ale to sa mu nepodarilo. Na opačnej strane Ligas. Fetkovič. Tak teraz tretia formácia s Hámkou. Dlhšie pásme bude sa vylúčovať. Bude sa vylúčovať za hákovanie na strane domácich. Petkovič hrá teraz bez hokejky, Liga posiela puk na Holendu, Holenda nabíja Vargovi, Varga dlho váhal so streleckým pokusom a napokon na Zamčania vytlačený do stredného pásma, Nitra teraz strieda, ale Corgoni pôjdu do štyroch, teda ak Zamky teraz pri avizovanom vylúčení nevyužijú túto výhodu, kedy môžu hrať so šesticou hokejistou na ľade. Holenda. Holenda si netrúfol teraz na rozohrávku. Ale Holenda skúsil to individuálne do jazdy Kozákovi. Kozák prihrával dozadu a Šišovský už tlačený, ale ešte stihol odohrať puk, takže sa hrá ďalej. Celý Balučkovi sa zrejme odkrví, pravá ruka. Kozák, veľké vlastnobraného pásma, ale ani on si teraz netrúfol na rozohrávku. A Farley. Farley prihrávka na Hátalu, Hátala z hĺbky vlastnobraného pásma a posúva puk na Farley. Farley naberá rýchlosť, Farley už je v útočnom pásme. Jackson, Jacksonová prihrávka na Kozáka, Kozák ešte pokračuje akcia. Farley sa dostal napokon aj k dorážke sám pred brankárom Honzikom a následne ho dokázali. A domáci upratať, nasleduje reklamná prestávka a po nej svedkami prvej presilovej hry stretnutí, ktorú budú mať v dispozícii hostia. A bude to pre nich vítaná príležitosť, aby sa ujali vedenia, aby strelili gól. Už teraz ten Bajtekov zákrok, po ktorom má rozhodca Bološka zo stredného pásma videl nedovolený zákrok. Nejdajší hráč Nových Zámkov, Filip Bajtek teda pomáha kľúcovka. Bývaný spoluhráčom, ale to už je dávnejšia minulosť. V každom prípade Austin Farley a jeho zaujímavé príležitosti, ktoré sa gólom neskončili, a tak budeme v tejto chvíli sledovať presilovú hru hostí. Ide tam Lenkou, Šiška, Jackson, Farley a jedným obráncom bude Matúš Holenda. Arnka Švárny, Zíkora a Oliver Raskop. To je pre zmenu kvarteto brániacich sa nitrianských hokejistov. Sikora pri boku, Abil presne Hrnkovi, ten aj v oslabení výraža dopredu, krásna kľúčka Hrnku a ten bol faulovaný. Počet hráčov na ľade sa vyrovná. A teraz zrejme budú domáci chce držať kľúč čo najdlhšie na hokejke. Sikora to spravil aj predtým vynikajúco, jeho prihrávka na ozieriska presná na Hrnkovú hokejku a Hrnka tak mohol využiť hru 1 na 1 a vypýtať si faul. Už tam bol položený ten základ do výborného bránenia a Raskop sa ocitol v čistej golovej šanci. Dan Mekela teraz dokázal prediesť úspešný zákrok. Už v tejto chvíli pôjde na trestnú lavicu Matúš Holenda za tento zákrok. A tak budeme sledovať hru 4 proti 4. Z trestu Majteka ubehlo 38 sekúnd. No ale tu vás najväčšia príležitosť stretnutia, v nej Raskop. Možno na smolu pre domácich, že sa v takejto obdobnej pozícii ocitol obránca, nie útočník. Ale teraz 4 proti 4 a strela od modrej čiary. Podaní Vráňa Medzeja, zblokovaná Vitalošová strela, ktorú Pakala vôbec nevidel. Bull. Bull si komplikuje situáciu. Baláš tam veľmi dotierne na ňom zavesený. Števuliak trošku dezorientovaný. Atala v problémoch. Dobieza na ňo Buček. Atala stihol rozohrať. A teraz si Jackson pýta. Pukne, to je klempa, klempa proti Vitalošovi. Pekná protismerná kľúčka. Ale Vitalošovi prišiel na pomoc Baláš. Vitaloš. Po ňom Mezej.
Nezejová snaha o prihrávku na Vargu nevyšla. Nížka si skomplikoval situáciu, okamžite sa to snažil Robert Varga využiť. Napokon to využíva Adam Rockwood, ešte Rice udrží. Nitro v pásme, to sa mu podarilo. Švárneho prihrávka popred bránu a Robo Varga mal príležitosť na skórovanie. To sa mu však nepodarilo v tejto chvíli. Švárny, Rockwood. Rockwoodové manévre, prihrávka môže smerovať na Švárneho. Napokon je to opäť Varga, ktorý sa dostal k puku. Švárny. Východ Bajteka v tejto chvíli skutočnosťou jeho trest uplynul a Nitra hrá skrátenú presilovú hru a okamžite sa do nej zapája Bajtek. A štvorica bráňacích bíkov už je zakliesnená, pretože Cordoni predeli teraz výborný zámok. Rockwood, Švárny. Švárneho prihrávka na hrnku, tento nemal na strelu z prvej, ale presná prihrávka. Adam Rockwood nechal opäť výknúť Dana Mekelu. Pekná súhra domácich počas presilovej hry mohla znamenať úvodný gól stretnutia, ale ani z tejto šance nedokázal Adam Rockwood zaznamenať prvý presný zásah v dnešnom stretnutí. Ale Hrnková výborná prihrávka, ktorá prešla naprieč množstvom hráčov pred bankovom priestore. Ale stále netrpezlivo čakáme na prvý presný zásah stretnutí. Hľadá ideálnu palebnú pozíciu. Teraz ho našiel Puk, ale ten si našiel aj Ben Bakela. A medzi tým sa z trestnej lavice vrátil aj vylúčený Matúš Holenda. 6 minút a 44 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Obe mužstva s 5 hráčmi. A hádzovať sa bude pred bránou Dana Bekelu. Proti nemu už naštartovaný Juraj Šiška. Hovorím o Bajtekovi, treba spomenúť aj Juraja, aj pre ňu určite veľmi zaujímavý zápas, ktorý budú mať vždy špecifika. Farley, Jackson. Jacksonová prihrávka, Christian Bull krásne si poradil s touto situáciou. Jeho strelecký pokus napokon zblokovaný na ochranu sieť, ale teraz si Nohor dokázal elegantným spôsobom puk spracovať, prehodiť cez hokejku bráňaceho hráča a vyslať strelecký pokus. Pekná hokejová lahôdka. Už sa nechal Sikora veľmi ľahko ukabátiť, ale v zápäti vložená hokejka do stroje Christiana Bulla. Čaká nás za vádzovanie pred Honzikovou bránou po dlhšom čase zámky v útočnej tretine. A úspešný nábuli, Jackson pokus blokovaný, puk hľadá Farleyho za bránou. Stále Austin Farley. Vyhrávka na Šišku a zákrok opäť Brankara Honzíka. Pohľad na Robbieho Jacksona, jedného z tých kľúčových novozámockých hráčov v tejto sezóne. Celé Američan v tých 37 odohratých stretnutiach dokázal nazbierať 32 kanadských bodov a 24-ročný Američan, ktorý pôsobil aj na farme New Jersey Devils v drese Utica Comets. A je takým legionárom, ktorý by mal hrať našej najvyššej hokejovej súťaži, teda nezabrá miesto, nie je menej kvalitný, je kvalitnejší ako domáci hokejisti. A svoje miesto si vie zastať. Holenda. Do nahodenie za bránu. Tejto chvíli šermovačka v rohu koziska, ale odtiaľ dokázali nitrianskí hokejisti vytiahnuť puk. Švárneho riskantná rozohrávka, veľmi nepresná. Farley a Jackson, ale napokon offside. Ale toto Ivan Švárny, tak skúsený obránca backendom a z rohu koziska naprieč vlastným pásmom diagonálne. To by sa mu stávať nemalo. Zvanie teda v strednom pásme v blízkosti striedačky domáceho mužstva. Kozák posúva na Mišiaka. Mišiaka tam veľmi tvrdo dohral Vitáloš. Ešte
Fetkovič a Mišak už hrá puk v strednom pásme. Chce tým Kozák. Mišak sa snažil pretočovať puk. Oholm získava puk v strednom pásme a Oholm to zatiaľ rieši individuálne. Skúsil aj strelu, ktorú sa snažil Fetkovič tečovať. Tým už Hatala naskočil na ľad a snaží sa zastaviť Bučekov rozlet. Oholmovi prepadol puk až k Baleážovi. Vítalož si pýta puk, ale Rajzo posiela popri Mantinelli za bránu. A je posunutá, pretože tam Kozák dokázal natlačiť Robovargu na konštrukciu brány. A táto neustala. No, rozhodca Balučka opäť vysvetľuje, prečo v tejto chvíli nové zámky striedať nemôžu. Pravidlá, ktoré sa aktualizujú so železnou pravidelnosťou, hovoria o tom, ak je posunutá brána ten tým, ktorý hrá vo vlastnom branom pásme a ostáva na ľade. Učka. Raskob. Teraz rýchly puk, ktorý mal problém Arbo Varga spracovať. Teraz už tá formácia Mučka môže vyraziť, ponaháňať Bula. Nebol dobrý tým Robert Varga, ale Mučka, ktorému sa nepodarilo spracovať puk. Ale teraz je tu šikovné prečítanie hry zo strany Bráňa Mezia. Škoda pre domáci, že prihrávku nik z jeho spoluhráčov zachytiť nedokázal. Teraz už Christian Bull. Šišovský problém, o ktoré však zvládol presnou prihrávkou na Tibora Vargu, ktorý si vylepšuje pozíciu, ale jeho pokus bol nepresný. Ešte tam má Tibor za sebou Barta, ktorý mu prišiel na pomoc. Už je súboje tentokrát pri Mantinelli. 4 minúty do konca úvodnej tretiny. Stále 0-0 pod Zoborom. Barto vyšperhal puk. Prihrávka pre Šišovského. Honzík musel siahnuť do repertoára svojich zákrokov. Toto bude zakázané voľnenie, Nitra sa musí vrátiť späť. Respektíve tí hráči, ktorí sa tam chystali na striedačku. Miesto Mučku tam musí šramaty, ale toto je pre zmenu čas, ktorý taktickí nitrianskí hokejisti dokázali pozbierať. Pripravený Chris Lenko uspieť na buli. Proti samozrejme jeden rok hud. Bolo také nerozhodné, ale ešte bude, ak šiel za tukom a za bránu. Zápäť sa dostal do prešu. Šramaty má možnosť vyhodiť. Poslal to smerom na hrnku, Pekela musí ísť z brány von a trošku podkúril svojim spoluhráčom. Napokon je z toho Sikorová strela a pravý betón. Vena Bakelu bol pripravený. Na druhej strane si musí dať pozor mladý pánik. Hrnka, presná výhrávka na Baláža, Balážovi. Tam korčuloval Sikor, ale toho kuku nepustili Novozámčania. Dopredu tak ide Klempa. Lempa posunul do jazdy spoluhráčovi, ale Ligas, ktorý je naozaj dnes ofenzívny, tak ako ho poznáme, nenamieril presne. Ešte však Ligas dokurčoval puk po ňom Lenkov, bez rozpakov to poslal smer brána. Ale Honzíkovi zatiaľ úspešné zákroky nepribúdajú, pretože jeho zamčené míňajú bránu. Má dopredu možnosť opäť Baláš, dlho na ľade, posunul to smerom dopredu a tu sa z ničoho nič do golovej šance. Natlačil Marek Tvrdoň a nechal opäť vyniknúť Bekelu. Na opačnej strane už Farley to posunul na Bula. Bull nabil Jacksonovi, ale ten míňa. Ráno, tak teraz sa nám to privielo z jednej strany na druhú v rýchlom slede, ale predtým prevedol famózny jazdu Marek Tvrdoň, ktorý sa tam dokázal natlačiť pred braniaceho hráča. Tu najskôr tá Sikurová strela, ktorá zamestnala Dana Bekelu. Ale v zápäti to bola výborná jazda Tvrdoňa, ktorý tam dokázal kurčuliarsky prečiť Ligasa, ktorý sa musel otáčať a potom sa otáčal s druhou stranou.
Pre chvíľu už v reálny obrázok hry a opäť domáci vyrážajú dopredu. Robo Varga. Atala sa tam dokázal pre neho natlačiť. A opäť Dan Reklad, ten sa rozhodne v prvej tretine, nenudí. Ale dokonca v údnej 20 minútovky dostávajú už len 2 minúty a 17 sekúnd. Tu je Samobuček a jeho skvelá sezóna. 38 zápasov, 42 kanadských bodov a aj hodnotenie plus minus. To je niečo, čo zdobí túto sezónu Samuela Bučeka. Tým ďalšie súboje tentokrát na dohľad od zámockého brankára. Pánik teraz nerozohral presne, Jackson sa snaží dostať puku, ale ten pánik dokázal získať pre Mezeja. Pánik teraz nepustil prihrávku na Jacksona a posiela to popri Martinelli presne na hrnkovú hokejku. Mezej teraz dokázal opustiť modručie euro podporiť ofenzívu, medzi tým už Rockwood. Rockwoodová prihrávka, ale Sikora ju nedokázal zastaviť. Nebolo to dostatočne presné. Naopak Mezej teraz zastavil Fario. Sikora získava puk, posúva ho na ľavú stranu. Rockwoodovi. Rockwood späť Sikorovi. Sikora však teraz odzbrojený Jacksonom a Mišiak môže vyraziť dopredu. Proti nemu Švárny. Mišiak tam čaká na podporu spoluhráčov. Napokon skúsil strelu, ktorú Honzík kryje. A Jackson ešte išiel do hrať Honzíka. Respektíve čakal tam na ten odrazený puk. Za toto pokojne mohli byť aj 2 minúty pre Robio Jacksona, pretože budete sledovať rozhodcu Rujka teraz za brankou, tak ten veľmi prísnym okom napätím pozval na Jacksona a vysvetlil mu, že tá hokejka tam nesmie ísť. Minúta 16 sekúnd do konca prvej tretiny. Vádzovanie pred Honzíkovou bránou. Pripravený Ľubo Fetkovič uspieť proti Bajtekovi. Pokon Holenda na modrej čiare. Maligas a Holm za bránou. Mišiak, Mišiaková ponuka pre Fetkoviča, ten minul. Ešte Alholm. Alholm tam má Mišiaka aj Fetkoviča pred bránou, ale nedokázali teraz poslať prihrávku. A potom to na Mišiaka nebolo úplne presné. Ešte Holenda. Fetkovič. Fetkovič a po ňom Alholm. A ďalej tvrdé súboje v rohu pozíska, ktorý však puk má opäť Tvrdoň, ktorému dnešný zápas skutí. Tvrdoňová ponuka pre Švárneho, ktorý s ním vyrazil jenom dopredu. Obaja si stihli ťapnúť, ale opäť pozorný Dan Bekela. A tak nás v tejto chvíli bude čakať vádzovanie pred bránou Nových Zámkov. Do konca ostáva 27 sekúnd. Pásme, posúval hĺbšie do pásma, tam sa Tibor Varga snažil kuku dostať, ale Rice bol pozorný. A ešte šanca pre domácich, Baláš, ale odzbrojený. Treba poznamenať, že pre tretine centri plnili aj defenzívne povinnosti, včasne sa vrácali a pomáhali obrane. V tejto chvíli Klaxon, ktorý nám ukončil úvodnú 20 minútovku, po nej hrá Nitra v domácom prostredí s Novými Zámkami, stále bez gólov 0-0. A my sa pozobrátime pred začiatkom prostrednej časti hry. Pred začiatkom druhej tretiny sa vraciame späť na zimný štadión. Do Nitry pred nami v tejto chvíli tretina s poradovým číslom 2 a v nej sa
a zda dočkáme aj presného zásahu, pretože ten v úvodnej 20 minútovke nepadol ani na jednej strane. Napriek príležitostiam, ktoré sa mužstvám naskytli, tak obaja brankári, či už český golman Honzík alebo Kanaďan ten Takela, zatiaľ za svoj chrbát puk nepustili. Naopak rozhodca Rojík si dnes chuti zabalansoval ale dvakrát. V prvej 20 minútovke skončil na lede. Ivan Švárny pálil ako pri Verdune, ale Dan Bekela bol pozorný. Zaujal v prvej tretine tento pokus Roberta Vargu, ktorý sa dostával do príležitosti, ale rovnako je po Bartovej snahe. To bola aktivita prvej formácie. Treba povedať, že aj Gergely Majoroš poriadne ako guláš zamiesil na dnešnú zostavu. Treba povedať, že na opačnej strane Antonínovi Staveňovi nič iné neustávalo, pretože musí variť z toho, čo v dispozícii má. Ale dnes obaja brankári veľmi pozorní a zatiaľ v týchto chvíľa trápia strelcov. Môžeme sa pozrieť aj na zvyšné zimné štadióny. Spiska Nová Ves zvolen 3-0. Tam už dvojgólový Dante Salituro. Kanaďan s tou skvelou bilanciou. Dukla Trenčín v úvode druhej tretiny prehráva na domácom ľade bratislavským Slovanom, pretože Michal Beňo sa pridal k Matouškovi. Za trenčianskú Duklu koridoval obranca Martin Nemčík. No a hrá sa už aj v Prešove, kde vyhrávajú Michalovce po gole Romana Žitného, ktorý mnohé sa tam pôsobil tu pod Zuborom. Na spadnutie druhá tretina, jej úvodné vhadzovanie máme v tejto chvíli za sebou a pokračujeme teda druhou tretinou, ktorej obe mužstva nastúpili v rovnovážnom počte, takže sily na ľadovej ploche, čo sa týka počtu hráčov vyrovnané. Buček sa snaží dostať puku. Buček tam má spolu hráčov do kombinácie, ale Baláš bol medzi trojicou, ba štvoricou Novozámčanov. Napriek tomu sa prvá formácia domácich udržala v útočnom pásme. Sledujeme tak naďalej aktivitu domácich Corgoňov. Odrazený puk od Korču Jacksona, ale Baláš sa k puku nedostal. Ešte stále pokračuje aktivita domácich, teraz Robo Varga mal zablokovaného dejku. Ešte Buček. Atala má puk pod sebou, ten Bakela veľa toho nevidí a Robi Jackson potrebuje teraz upokojiť situáciu a dostať puk do bezpečia. Bekela má hokejku už v rukách, musel si ju sám z ľadu dvihnúť a zvládol to. Tak Nitra nastúpila do postrednej časti hry veľmi odhodlane. Zaváňalo tu prúserom pre hosti, ale gol z toho nepadol. V tejto chvíli Rogut naberá rýchlosť, stále Rogut. Sikora sa tam priplietol, ale strelí. Do puku sa mu nepodarilo v tejto chvíli. Na opačnej strane Števuliak. Naudený puk, ktorý prešiel cez brankovisko Honzíka. A odrazený puk teraz pre Klempu. Klempová dobrá pozícia, zámky idú do vedenia. Tomáš Klempa si našiel teraz odrazený puk v ideálnej palebnej pozícii. Podišiel ešte s pukom o čosi bližšie k Honzíkovej bráne. A strelou zápestím otvára skôre stretnutia, tak v tejto chvíli sa zámky ujímajú vedenia. Na začiatku druhej tretiny 8. presný zásah Tomáša Klempu, ktorý prišiel do Nových Zámkov z rumunského Brašova, predtým pôsobil v Ujbude. Tu golová príležitosť, Števuliakov nahodený puk, ktorý odišiel do rohu kloziska, odkiaľ sa ho Rogudovi podarilo v úvodzovkách nabiť. Klempovi do jazdy a Tomáš, 37-ročný skúsený útočník, zaznamenáva prvý presný zásah dnešného stretnutia. Nové Zámky vyhrávajú 1-0. Rajs teraz na puku. Ako bude reakcia domácich. Tvrdom teraz nedotiahol na puk. Smeroval. Na opačnej strane Bajtek nezastavil prihrávku. Dáloš. Tvrdom. Prihrávka na Bajteka. V tejto chvíli už Ligasová ponuka na útočnú modrú čiaru, ale Rajs to dokázal prečítať. Šanca z toho pravosti nebola. Už
opäť snaha Pekarčíka, Dan Bekela. Tým pomáha svojim spoluhráčom. Pekarčík to nezdáva, ten súboj o puk stále vidí ako otvorený. A Pekarčík je za to odmenený. Snažil sa prihrať pred bránku Raskovovi. Raskov si teraz sám razil cestu po predbránu, ale Šramaty sa zábedí k puku nedostal. Alholm už áno. Jeho prihrávka na Holendu, ten potrebuje striedať. Hrá teraz prerušená po tom, čo sa puk vytratil z ľadovej plochy. A Raskov ukazuje, kde by sa mal uhadzovať. No, domáci prakticky nabili. Hráčom hostí na úvodný presný zásah a tak fanklub Zámockých Bíkov, ktorý je vo svojom vyhradenom sektore, mohol oslavovať dnes ako prvý. Knižka. Posúva púk hlbšie do pásma. Švárny sa ďalej nerozpakoval, ale ďalšia chyba v rozhrávke a Tibor Varga versus Honzík. Opäť odrazený púk pri neideálnej rozhrávke domácich z hĺbky vlastného obraného pásma. Prakticky nabité pre Tibora Vargu a bola z toho ďalšia šanca. Honzík teraz musel reagovať na teč. Zápätí prišla ďalšia strela, ale tá už jeho bránu minula. Šišovský. A ďalší puk smerujúci pred bránku, kde bol s veľkou rýchlosťou a entuziasmom Barto, ale k strele sa nedostal. Ešte Knižka zatlačil puk hlbšie do pásma. Domáci majú teraz problém výjsť, ale Sikorovi sa to napokon podarilo. Rogut. Rogut sa pohral s Bulom, má tam Sikoru, na ktorého sa snažil prestrčiť puk, ale výborný defenzívny zákrok Martina Knižku. Ešte to skúsil Pánik od modrej čiary. Zápätí opäť výborne Sikora, teraz Rogut, Pánik. Rogut. Rogutová strela, Dan Bekela. Teraz sme videli výborné prekližovanie sa Roguta s Pánikom a dobrú robotu Adama Sikoru, ktorý stál aj v smere strely Adama Roguta, ale tečovať ju nedokázal. Nitra tak stále na prvý presný zásah stretnutí čaká. Hostia Austin Farley ponáhaňa Vitaloša. Vitaloš si tú situáciu do značnej miery skomplikoval tým, že ten puk neodozdal včas a už mu išiel naproti aj Šiška. Vitaloš sa tak dostal teraz pukom k Mantinelu, kde prehráva súboj, ale Hátala neúspel z oči v oči Rajsovi. Pardon, nedostal presnú prihrávku od Volka. Je tu Christian Bull. O ňom opäť Hatala, Hatalová prihrávka, Šiška v problémoch, ale zvládoli Farley. O ňom Jackson. Jackson, Farley má otvorený priestor, ale musí zakorčulovať. Bavil sa Rajsa, ešte ich vzájomný súboj má pokračovanie, ale Farley to ustal opäť. Holenda na modrej čiare, po ňom Ligas. Ligasovo nastrelenie, Šiška sa snažil puku vyhnúť. A do pretice Farley. Opäť dokázal pokryť Rice. Riceová rozohrávka, Jackson sa snažil zastaviť puk, to sa nepodarilo ani Ligasovi a tak sa zámky musia vrátiť do vlastného obraného pásma. No a teraz obrovská príležitosť, Klempa však volil alibistickú prihrávku na Ligasa, napriek tomu, že už on bol v dobrej pozícii. Tu rýchla kontra, Mučkách sa snaží prepasírovať puk na Bučeka. Bekela. Opäť pozorný, ale tu mohlo platiť staré známe, nedáš, dostaneš. Ale opäť výborne, jednak Honzík a na opačnej strane pozorný Dan Bekela. Toto zavanelo faulom, hrá sa ďalej, ďalšia strela Bučeka. Zblokovaná a teraz si tam Lempa vysvetľuje tú situáciu z jedným z dvojice hlavných, pretože tam hostia cítili krivdu. Nasleduje v tejto chvíli Arek.
slavná prestávka. No a my sa ešte raz môžeme pozrieť na tú obrovskú šancu, ktoré sa ocitol Klempa. Videl ešte nakorčulujúceho Ligasa, ale nepremenil tejto chvíli túto šancu. No a v zápäti tam bola aj príležitosť samobučíka. Sa však skoro nepodarilo. Čaká nás teda avancovanie pred bránou Dana Vekelu. Pozornosť sa v tejto chvíli po reklamnej prestávke sústreduje pred novozámockou bránou. Tam Dan Bakala stále drží čisté konto. Kozák teraz trošku problémov, ale zvládoli. Kuček. Prihrávka Švárneho puk opäť Dan Bakala. Vyšiel trošku z brankoviska a vysledoval betónny puk do rukoziska. To chvíli Kozák, na ňom okamžite dvojica nitrianských hokejistov. Nitra sa snaží, dohrávať súboje, snaží sa byť teraz aktívna. Zámky však majú typologicky vhodných hráčov do rýchlych breakov. Teraz sa jeden čerta na strane domácich. Robo Varga, ale Kozák mu tam včas vložil hokejku. Hrnka posúba na Baláža. Baláž už Hrnkový puk nedokázal vrátiť. Christian Bull opäť. Na ňom až dvojica nitrianskeho hokejistov vysoko napadajúcich. Bull to však zvládol už o čosi horšie. To bolo s prihrávkou na Klempu. Opäť Hrnka. Ale Mezej sa musí vrátiť po puk do stredného pásma. Rockwood. Kuda tam dobre dobiedal Fetkovič. Teraz páni Kone Mezej. Sikora sa snažil pretečovať puk na Hrnku. Teraz už Mišiak, ale páni ho ďalej nepustil. Fetkovič. Fetkovič to poslal na Holma. Stále Rasmus to posunul na Mišiaka, ktorého sa snažil zastaviť Pánik, ten pôjde ešte do súboja s Fetkovičom. No, robil to výborne. Dostal ten puk pod korčule a dokázal zabrzdiť a rozhľad hosti. Vitáloš. Vitáloš problémov, pokazil tú rozohrávku a v zápäti z toho bola strela, ktorej mohol už Fetkovič upraviť na 2-0. Ale pozorný bol opäť brankár Honzík, ale Vitáloš sa nevyhol teraz chybe. Aj keď treba povedať, že Pánik mu to tam hodil do situácie, kedy mal na sebe už dvojicu napádajúcich hráčov, tak tá reakcia od Vitáloša bola očosi pomalšia, ako by sa žiadalo. Bramený Bárto a proti nemu Baláš. Ďalšie vádzovanie pre domácu bránu. Zvládol Buček, posúva na Rajsa. Ale domácim sa teraz nedarí dostať sa z vlastného braného pásma. Zámky teraz úredne hrízu, chcú dávať tempo stretnutia. Puk opäť mimo ľavé plochy a opäť sa bude vhadzovať pred Honzíkom. No a rozhodca Baluška ukazuje, že to bol dotyk. Striedačky a tak tú hru vyťahuje do stredného pásma. Knižka. Knižka pretečoval puk na Bárta. Vitáloš. Vitáloš opäť je veľmi riskantné. Teraz Bárta, ktorý je kurčuliarsky výborne vybavený. Takmer spôsobil chaos v obrane domácich. A Bartov zapätí získal puk a posiela ho rýchlo na Tibora Vargu. Tomu sa otvoril priestor, strela. Honzík vyrazil puk pred seba. Tomu sa hovorí rýchle založenie útoku. Ešte zámky v pásme. Ďalší nahodený puk, ten končí za bránou Honzíka, ktorý nakrátko stratil prvé hlad v hre. A Atala ide hlbšie do pásma. Už sa ocitá v rohu. Jeho miesto teda zacúval Rob Jackson.
snaha, ale v tejto chvíli to domáci môžu upratať a navyše vyrazí do prečíslania 3-2. Baláš má rýchlosť, snaží sa prejsť okolo Čexna, čo sa mu aj podarilo. Ale nie je prsná prihrávka. Pozor, tu príležitosť pre Robio Čexna, ktorý od Farleyho dostal puk do jazdy. Bo ja si ten puk ešte chceli vymeniť medzi sebou, ale teraz sa otvára priestor pre Baláša. Ten vie zrýchliť aj na onom priestore. Baláš si pútil puk na osi hryska, ale chýbala k tomu prihrávka na spoluhráčov. V tejto chvíli Farleyho prihrávka popred bránu. Ligas. Ligasová ponuka pre Lenkov a Lenkov versus Švármy. Lenkov sa dokázal udržať na puku. Ešte Farleyho ponuka pre Ligasa. A opäť pozorný brankár Honzík. Zápas sa namedzi tým preúpol do svojej druhej polovice riadného hracieho času. Nasleduje reklamná prestávka. Nie, opäť môžu domáci štartovať svoju aktivitu a snažiť sa vyrovnať. Už teraz to Vitalošovo nepráve vydarené striedenie, ktoré má za sebou. A tu opäť tá spanelá jazda. Austina Farleyho, prihrávka pred Brankovalou, čo si neskôr tam dokorčulovali jeho spoluhráči a tak sa nitrianským bekom podarilo dostať puk do bezpečia. Ale naďalej zápas otvorený, stále hrateľný z obok strán. Jednogolové vedenie Novozámčanov, ktoré hostia nadobudli v úvode druhej tretiny. Ešte nič neznamená, aj keď je to výrazný krok pre hostí. A ich ambíciám poprvýkrát tejto sezóne Nitru zdolať. Chris Lenkov pripravený na poli. Knižka na modrej čiare. Lempa. Lempová strela Honzíkovi vypadla, ale Honzíková reakcia hokejkov v zápäti bola výborná. Ešte knižkou ďalší nahodený puk, tentokrát vyrážačkou Honzík. A z druhej vlny prichádza Kozáková dielovka a Zámky vyhrávajú 2-0. Lukáš Kozák sa teraz tým absolútne nemaznal. Opravil sa do puku a ten zastavila až sieť brankára Honzíka, ktorý spoza svojho chrbátu vyťahuje puk po druhýkrát. To bola bomba ako z kanóna. Podanie Lukáša Kozáka, pre ktorého je to druhý presný zásah tejto sezóne. Tu ešte raz vyrazený puk, odraz od mantinelu a prask do toho. 2-0 vyhrávajú Nové Zámky v Nitre. Trošku kruté aj pre domácich. Ich efektivita však zatiaľ zaostáva. A Zámky si idú poctivým výkonom za potrebnými 3 bodmi do tabuľky. Vitaloš. Vitalošová rozohrávka. No a Nitra už musí oveľa viac hrať smerom dopredu, zofenzívniť svoj herný prejav a pri tých absenciách v obrane, či už Boda, Kupák, Nemec a ďalší, je naozaj otázne, či si Nitra môže v aktuálnej situácii dovoliť a produkovať ofenzívnejší hokej aj na okor možno nie je práve ideálnej defenzívy. Tieto chvíli opäť Vitaloš. Raskel. Uček. Učeková presná prihrávka. Teraz Robo Varga urobil tú protismernú kľúčku, ktorá zmiatla Lukáša Kozáka a Nitra ostáva v pásme. Ďalšia strela, ktorá však trafila Roba Vargu a zápätí Bučekov pokus Drakala kryje. A Bartu potrebuje teraz vyviesť puk. Sám o svojho keku padol. A tak je tu ešte aktivita Roba Vargu. Jeho strela švihom opäť ten Bekela vyrazil ten puk pred seba, zápätí ho. Lovil takým baseballovým spôsobom. Rukavice, tak teraz to pred jeho bránou poriadne horelo. Prvá formácia Buček, Baláš, Varga dokázala rozpútať peklo. Ale nevedlo to k strelenému gólu.
je základ toho, prečo sa to udialo, Dan McLellan neudržal strelu a nasledovali ďalšie, ktoré smerovali na jeho bránu. Tá posledná, s ktorou si už ten Vekela následne dokázal poradiť. Mezej na modrej čiare, spolu s ním mladý pánik, ktorý sa teraz musel zapojiť do diania a obrať Jacksona Hope'a. Holenda, Volkom mu nedal dýchať. Predsa len zámky môžu vyraziť dopredu, tu sa však musí ešte Šiška vrátiť Hopu. Jackson predlžil na Farleyho, ale tam sa Braňové zaistil vrátiť, teraz už Pánik. Pániková ponuka pre Volka, ale Nitra iba vrátila puk na hokejky hostujúcich hráčov. Mezej. Hranka v strednom pásme pribrzdil puk pre Sikoru. Sikora má rýchlosť, ale on zastavil svoj pohyb. Teraz prihral presne Vitalošovi. Vitalošová strela vedľa. No, to bola dobrá príležitosť pre Vitaloša. Sikora mu to tam presne načapoval do jazdy. Opäť Vitaloš. Snaha na teč. Sikora teraz padá v súboji so Šiškom. Hrá sa ďalej. Sikora strátil stabilitu na korčuliach. Pánik púšťa do hry Rajsa, ktorý bude hrať puk v tejto chvíli, ale neodohralo presne. Čo samozrejme Patrik Števiľak využil na to, že dokázal doslova vykopať z pásma. Opäť rozhorávka domácich, Rockwood. Rockwood to pekne pustil pod seba, krásna kľúčka Bučeka, ktorý to však mal na backhand. Puk nedokázal lepšie dvihnúť. Na druhej strane Alhol má rýchlosť a bude pri puku skôr ako Rice. Ten ho však poslal v zápäti na ľad. Klempa. Tento dnes všetko štartoval. Knižka. Knižková snaha nahodiť puk pred bránku. Teraz sa Honzík pomalšie presúval a Lenko ho mohol vytrestať. Sa, že to už trošku na to instavenia sťahuje na tri formácie, ale iba tak príbežne. Tvrdoň hľadal Roba Vargu pred bránou. Ďalšia super šanca domáci ostala nevyužitou. Ale Nitra začína hrať. Začína hrať ten hokej, na ktorý sú domáci priaznivci zvyknutí, teda nátlakovú hru. Ale zámky dnes korčilujú veľmi slušne. Svojou aktivitou dostávajú puk spopred vlastnej brány do stredného pásma veľmi rýchlo. Tak sa tam nitrianskí hokejisti nedokážu dlhšie zdržať, ale teraz dobrá prihrávka pre Tvrdoňa od Bajteka. Ale Dan Vekela si priestor prípravy všetké postražil, ešte príležitosť, Robo Varga čaká, čo vymyslí Tvrdoň. Ten tam na seba naviazal až trojicu Novozámčanov, ale neprihral puk. Tu Šišovský na opačnej strane, jeho skrytý pokus. Ešte Šišovský ostáva s pukom v pásme až do tohto momentu, kedy ho už domáci dostali do bezpečia. Ale nedá sa povedať, že by dnes Nitra nemala dostatok streleckých príležitostí na skorovanie, ale ten Vekela má svoj deň. Naopak strelci Nitry sa trošku trápia. Snažia sa to až príliš hrať na krasu. No a teraz Šiška zničil nič dobrej príležitosti. Sikora. Ktorá by potreboval nabrať rýchlosť, ale ďalej ho do pásma nepustil Chris Bull. Sikorovi však prišli na pomoc spoluhráči a teraz Hrnka vyšpendlený na ľad. Stále sa však hrá. Dlho sa nevylučovalo, hrá sa teraz v druhej tretine celkom disciplinovane. Ostávajú už len na 4 minúty a pár sekúnd. Ktorej dokázali hostia dvakrát skórovať a môžu vyraziť opäť dopredu. Jackson snaha kombinovať s Farleym. Farley ešte pôjde sledovať puk, po ňom Jackson.
Kukučka. Farley. Ale Austin Farley má na sebe Pánika s Mezejom a domáci teraz môžu dostať puk z pásma. Sikora, Rockwood. A teraz dobrá príležitosť, ale tá prihrávka od Gučeka na Rockwooda bola možno trošku zbytočnou. Rockwood vrátil puk teraz Gučekovi. Ten nachádza Roba Vargu. Prihrávka, čistá šanca pre Rockwooda. Opäť skvelý Dan Bakela, ktorý kryje ďalšiu následnú strelu. Tak nitrianskí hokejisti dnes naďalej pália slepými. Toto už bola naozaj príležitosť, ktorej sa jednoducho gol pýtal. Šikovná práca Roba Vargu. Tak by možno Rockwood pálil bez prípravy. A nepodržal ten puk tu pol sekundu načepili svoje hokejky. Mohlo to byť práve Bakelu nebezpečnejšie. 3 minúty a 12 sekúnd do konca druhej tretiny. Domáci stále v kolónke strelených gólov s nulou. Určite aj ten kontaktný gól, ktorý vypadol ešte v druhej tretine, by bol pre nich povzbudením, preto Vitaloš smeroval svoj pokus na bránu. Opäť Robo Varga. Ľahko rozpoznateľný svojím pohybom na ľade. Však na obačnej strane Klempa, Lenkov sa mu presúva pred bránku, Klempa to poslal smerom na Ligasa, ten vyslal pokus na Honzíka. A teraz opäť Nitra môže zaútočiť. Ale Buček neobhodil Holendu. Lenkov v osi ihriska, jeho strela presne. Do miezde Honzík, jeho pokus očakával, Honzík si vyšiel z brankoviska, zmenšil strelecký uhol a dokázal predviesť úspešný zákrok. Petkovič na vadzovanie, dnes mu ten zápas pozície centra tretej formácie sedí a vyhovuje. Ukáže zjesť niekoľko tvrdších súbojov. Mišiak, Alholm, stále Alholm. Opäť Petkovič. Sú tie momenty, kedy sa dokáže udržať, napokon prihral Alholmovi. Mišiak sa snažil tečovať ešte Mišiak pri drážke, ale už neúspel. A dozadu sa pokud musí vrátiť Hatala. Okamžite sa vydal kopírovať jeho trasu Marek Prdoň, ale ten sa teraz pokud nedostal. A nedostali sa k tomu ani novozámčania, znamená to bude zakázané uvoľnenie a vádzovanie. Pred bránou Dana Bekelu minúta 57 sekúnd. Dalholm sa snažil vymyslieť golovú akciu, ale spolu s Mišiakom neúspeli. Teraz sa táto novozámačka formácia musí siahnuť pred vlastnú bránu a po pomerne dlhom pobyte na lade zvie súboj a vádzovaní. Uspeli na boli, teraz už len novým spôsobom dostať puk do stredného pásma a prestriedať. Nitra však získava puk. Rockwood. Hrnka, Vitaloš a Dan Bakela mal teraz šťastie, že ten puk bol ešte pred ním tečovaný. Petkovič už odozdáva puk a zámky okamžite smerovali svoj pohyb na striedačku. Ostal tam jediný Mišiak, ten zviedol tvrdší súboj s Mezejom, ale už aj on pustil do hry ďalšieho spoluhráča. Hrnka. Mezej. Sikora. Sikora nemal s kým teraz zakombinovať, sám sa ocitol na modrej čiare. Predsa len ešte nahodil puk, dokázalo dokorčulovať. Rýchlo počkal na pomoc spoluhráčov, ale Rockwood ho nedoplnil teraz ideálne. 1 minúta do konca druhej tretiny, v ktorej zámky nadobudli dvojgolové vedenie. Odpoveď domácich, Baláš. Balážová strela a pozor, tu sa Robert Varka dostal aj k opakovanému streleckému pokusu. Baseballovým spôsobom trafil ten puk aj pri svojej dorážke, ale minul Bekelovú bránu. Buček. Buček má na modrej Švárneho. Buček to posiela za bránu, kde je Robo Varga. Ešte aktivita domácich, zámky potrebujú zvládnuť záverečných 30 sekúnd a ísť do záverečnej tretiny s dvojgólovým náskokom. Domáci to však nevzdávajú, ďalšia ich príležitosť sa valí teraz poza brány
ale táto prihrávka Bučeka bola zblokovaná. Baláš to poslal pred bránu, kde Robo Varga puk tečoval. Ďalšia séria tvrdších súbojov a ešte tu bude príležitosť. Willy Raskov teč pred Bekelovou bránou. Nitra teraz opäť na dostrel, niekoľko pokusov aj Švárny páde. Bude sa vylúčovať, ale v presilovej hre dojde až pred začiatkom tretej tretiny a Dan Bekela pôjde na trestnú lavicu, respektíve niekto z jeho spoluhráčov, ktorý ho tam zastúpi. Nitra tak otvorí tretiu tretinu v početnej výhode a bude to ten úsek hry, ktorý budú potrebovať domáci využiť na to, aby sa vrátili do zápasu streleným kontaktným gólom. My sa pod zobor opäť vrátime pred začiatkom tretej tretiny. Aj pred začiatkom tretej tretiny sme sa vrátili späť. Podzobor Nitra prehráva na domácom ľade v rámci 32. kola s Novými Zámkami 0-2, pretože v úvode druhej tretiny dokázali hostia udrieť prvýkrát gólovo, keď sa presadil Tomáš Klempa, ktorý zužitkoval, sa povedať, zle vyhodenie Roguda, ktorý naslepol backendom v vlastnom pásme, našiel v odzovkách supera. Klempa si s touto situáciou poradil, všetko sa to udialo v 22. minúte a brankár Honzik prišiel o čisté konto. No a v polovici stretnutia alebo v polovici riadneho hracieho času dokázali hostia udrieť gólovo po druhý krát prehraný súboj v strednom pásme. Vitaloš nemal úplne ideálne striedanie a v tom momente, keď Knižka poslal puk smerom na bránu, sa pokus mocný Lukáš Kozák a ten už vedel, čo s ním. Zámky teda vyhrávajú v Nitre 2-0. A budeme zvedaviť, či dokážu nitrianskí hokejisti taký menší zázrak. Začnú tretinu početnej výhode, pretože na trestnú lavicu za Dana Bekelu pôjde jeden z Novozámčanov. Treba povedať, že domáci nevyužili množstvo golových príležitostí, ktoré sa im naskytli. Nebolo ich málo, boli to šance, z ktorých jednoducho skorovať mali. Nitra, ktorá v tejto sezóne trikrát Zámky zdolala, je na pokraji prvej prehry s týmto superom v dnešnom stretnutí. Bekela teda za podrazenie na trestnej lavici, začína sa tretia tretina, 5-4 a Nitra má k dispozícii presilovú hru a nutné z pohľadu domácich ju využiť, streliť kontaktný gól, vrátiť sa späť do zápasu. Naozaj nitrianský zimný štadión dnes utešenie zaplnený, ale aj Novozámčania a vo svojom sektore majú podporu svojich najvernejších. Kela. Dostal sám ten puk do stredného pásma. Zabrány Ivan Švárny, dnes si spolu s Braňom Ezeom zahrajú do síta. Buček zavezol puk do pásma. Švárny ho posiela Bučekovi späť za bránu. A v tejto chvíli sa nitrianskej piešti dokázali rozostaviť. Buček. Jeho goly by dnes potrebovali domáci. Švárneho strela, dorážka Baláša iba do korčule Kozáka. Opäť puk smerujúci za bránu Bajtek, to posúva popri mantinely. A spoluhráčov ešte Baláš, opäť spolu s Bajtekom. Vyhrávka teraz na Švárneho. Švárny vrátil puk Balášovi. Baláš si vylepšil pozíciu a dáva gól. Nitra je späť a po 53 sekundách trestu Dana Bekelu dokázali golovo udrieť aj domáci. Baláš mužom, ktorý vykresáva iskierku nádeje. Tak tu sa môžeme na to pozrieť. Švárny sa neuchýlil k strele, vrátil ten puk Balážovi a tam Jackson so Šiškom, ako by sa nepochopili, urobili presný opak toho, čo sa od nich v tejto chvíli žiadalo. Jackson sa chcel vrátiť na svoju pôvodnú pozíciu, ale viac menej otvoril ten priestor, ktorý sa naskytol Balážovi a ten už nepohrdol strela k bližšej žrtke, ale ešte sa bude telefonovať, pretože
Demekela tam cítil kontakt. A tak rozhodca Baluška naznačil okamžite, že bude telefonovať so svojím kolegom a či tento gol platiť bude, alebo nie, sa dozrieme až o pár sekúnd, možno minút. Poďme sa pozrieť na postavenie. Tu prišlo k tomu súboju, kedy tam bol kontakt. No, je to veľmi zložitá situácia, pretože ten kontakt tam bol po natlačení Novozámockým obráncom, ale zároveň ostáva otázka, do akej miery sa mohol nitrianský hokejista tomu stretu vyhnúť. V rozhodujúcom momente tá kamera ujde. Teraz tam prebiehal súboj, kde bol minimálny kontakt. Ťažko tam bádať niečo nekalé. V tom prípade videli sme tú rýchlu reakciu Vladimíra Balušku, ktorý ukazoval, že bude tú situáciu konzultovať. A keďže telefonát stále trvá, tak naozaj tak ako na prvý aj na ďalšie pohľady je to situácia ťažko rozluštiteľná a obe striedačky nespravedlivo čakajú. Stále telefonuje. No a nitrianskí fanúšikovia čakajú, aké na tom bude rozhodnutie. Tí už tlačia svojimi hlasivkami Vladimíra Balušku späť na ľad s tým, že ukáže svojou pravicou na stredový kruh. To vie a dozvieme sa to o pár sekúnd aj my. Už nechci povedať, že gol platí. A Vladimír Baluška to potvrdzuje po konzultácii s videorozhodcom. Ten faul, ktorý prišiel za vrej druhej tretiny v podaní Dena Bekelu, ktorý išiel odsedieť Peter Šišovský. Dokázali nitrianskí hokejisti dokonale využiť a po 53 sekúndach odohratých v strednej tretiny Nitra strieľa kontaktný gol. Ani Korčul je zabukom, ale bližšie k nemu má Mezej. Jozef Baláš teda autor prvého presného zásahu domácich. Treba povedať, že Baláš, ktorý v tejto sezóne poukrial, je o 12. presný zásah v sezóne. Znamená ešte šancu pre Corgoňov na úspech dnešného stretnutí. Pretečoval pod do stredného pásma. A teraz pozor, tu príležitosť opäť Tvrdoň, ale v rozhodujúcom momente akoby stratil kontrolu nad pukom. Ale Marek Tvrdoň dnes hrá naozaj veľmi dobrý zápas. Chutí mu. Snaží sa ho vyšperkovať gólom. Ten sa mu nedarí. To chcel zaznamenať. Raskop. Zavracia popolku za vlastnú bránu. Stále bude Raskop. Zohrávka na Bajteka. Opäť Raskop. Robo Varga. Prihrávka za bránu, kde bol Švárny. Teraz Buček. Čeková presná prihrávka na Vargu. Varga môže ísť dopredu. Varga prenechal Balážovi. Balážovi skozol. Kúk počepili okejky a nedostal sa k strele. Na druhej strane Jackson, ale Šiška sa zdalo, že bol v pásme skoro ráno. Pískaný offside, hra prerušená.
20 teda bude v strednom pásme blízkosti časomeraču. Na túto stredačku sa zrejme trošku vkráda nervozita z možného prvého víťazstva v tejto sezóne nad Nitrou. Dvojgolové vedenie, ktoré ho Zamčania nadobudli po 40 minútach, je už iba jednogolové. Gul. Presná rozohrávka, Hrnka sa snaží zabojovať. Vitáloš zvládol tú situáciu výborne, ale prihrávka mu nevyšla v zápäte. Rembakala ďaleko z brány. A teraz Adam Sikora nabral rýchlosť, strieľa, ale tesne vedľa. Treba priklepom od Adama Sikoru. Na tú často zvyknutí nie sme, ale veľmi slušne sa opral do buku. Teraz už Mišiak. Mišiakové solo. Mišiak ešte môže kontrolovať puk. Ktorý prudko posiela popri Martinovi na Alholma, ale ten puk nespracoval. A tak je tu Pánik. Pánik jednoducho nastreluje puk do pásma. Teraz Pánik nakrátko stratil stabilitu, čo sa snaží využiť Barto, ale Pánikovi prišiel na pomoc Bajtek. S veľmi rýchlým návratom. Čovský, prihrávka na modru, Holendová strela nepresná, ešte Tibor Varga z otočky, ale Honzik bol na teraz pozorný. Necelé 4 minúty odohraté z tretej tretiny. Nitra Zámky, 1-2. Včera strela Matúša Holendu a snaha Tibora Vargu odrážku. Lenda sa natiahol po puku, ale Jozef Baláš mal k nemu bližšie. Teraz Robo Varga nedokázal prihrať a Števuliak už je pod tlakom dvojice. Opäť Baláš. Buček. Ale samo Buček. Krutký puk na modru pre Švárneho, po ňom Raskov. Švárny. Švárny na osi ihriska, boli tam teče, ten puk prepadol za Pekelovú bránu. Opäť môže hrať Baláš, pravá formácia domácich teraz nasťahovaná. V útočnom pásme Buček zvláda ten súboj na výbornú. Dokázal prihrať spoluhráčovi, ktorý sa natlačil pred bránku. Dobrá príležitosť Švárneho, ten sa to tam snažil ešte raz pretlačiť. Až v tejto chvíli arbitri prerušujú hru. No, ešte výlech so Švárnym si tam majú čo vysvetliť. Ale už je to asi zažehnané. Teraz tá prvá formácia domácich poriadne zatlačila a treba povedať, že Ivan Švárny teraz veľmi hodne párkrát podporil ofenzívnu snahu svojho mužstva. Veľmi odvážne operoval hlboko za Pekelovú bránu, dvakrát sa dostal k takémuto zakončeniu, ale Pekela si nepriestal pri hlavej žrutke postrážil. Začínajú trošku tie znervie pri tých hádzovaniach. Hrnka so Šiškom zbytočne teraz eliminovaný tým hvízdom, ktorý prišiel od arbitrov, pretože to boli. Sa v tejto chvíli opäť opakuje. Bull. Bull nerozohral presne. Nitra je opäť na dostrel. Sikora už nastiavný pred rankom priestore. Vitalo špáli od modrej čiary, ale nepresne. Ešte Rajs, ale Rajs teraz nezastavil puk a ten Jackson vyváža dopredu. Snahe na Šišku, Šiška sa ešte obľadol za pukom, ale Sikora to spravil vynikajúco. Nielenže sa stihol vrátiť, ale získal ten puk a poslal ho do bezpečia. V momente, keď tam hrozilo, že sa Zámky dostanú opäť do príležitosti. Robudová prihrávka na Rajsa. Sa snažil hru zrýchliť, Hrnka pretečoval puk za Bekelovú bránu a tak Bajtek môže pokračovať v napádaní. Ale teraz Zámky Poľaky vyviezli puk z pásma. Offside. A v ňom Tibor Varga. Teda opäť prerušená. No a následuje reklamná prestávka. Raz na gólovú strelu Jozefa Baláža, 12. v tejto sezóne. Už bol tu ten Balážov rýchly posun puku na modru.
Zlá koordinácia medzi Šiškom a Jacksonom, ktorú Baláš využil. Matthew Connor a Jan Švárny. Záberá kamera, medzi tým sa už hráči trusia späť na rad. Hladzovať sa bude v strednom pásme v blízkosti striedačky domácich. Som sa tam stratili za bránou, nič si nedarovali, ale hrá sa ďalej. Tvrdo nabil Volkovi a gól! Nitra vyrovnáva! Volková strela od modrej čiary znamená vyrovnaný stav 2-2 a Volkov ďalší extrémne dôležitý gól, pretože tie jeho góly vždy majú bodovú príchuť. A Volkov tretí presný zásah tejto sezóne, ten predchádzajúci bol víťazný teraz a znamená vyrovnanie. Ťažko povedať, či to niekto tečoval, možno Liga sám pred bránou. Tu Dan Bakala vyhodil puk, snahe pomôcť. Výborná práca Tvrdoňa. Tento poslal na modrú, odkiaľ prišiel puk z okejky Polka a stav stretnutia je vyrovnaný 2-2. Uvidíme, či tam boli nejaké teče. V tom prípade tejto chvíli už sú domáci definitívne späť. Potvrdený autor gólu Volko, jeho tretí presný zásah, mimoriadne dôležitý. Martin Volko a jeho zásah prichádza včas ešte v tej prvej polovici tretej tretiny a za necelých, alebo konkrétne za presných 6 minút, pretože je to chvíli na kocke svieti 14-0. Dokázala Nitra streliť dva góly, do ktorých je stav stretnutia vyrovnaný. Lempová rana. Zblokovaná. A Nitriansky zimný štadión teraz vo vytržení. Jazdňovci domáceho množstva veľmi dobre vedia, s čím dnes Antonín Staviania vyrukoval na odhodlaného supera, ktorému sa navyše darilo. Tak odmenou pre domácich sú nielen tie dva strelené góly, ale aj atmosféra, ktorú si môžu dosyta užívať. A určite by radi ešte potvrdili dokonalým obratom svoju snahu zvíťaziť, ale zámky určite lacno kožu nepredajú, aj keď hlavy teraz majú byť si dosť nízko. Vitaloš zachytil puk, Vitaloščová ponuka a je tu Rokudová príležitosť na tretí gól. Rajs teraz stráca stabilitu, snaží sa to využiť Kuzák, ktorý nám ešte dotlačil a pozor, tu je príležitosť, Števuliak čaká, čo vymyslí Lenkov, ale ten na ňo neprepasíroval puk. Mocík. Vitaloš. Rajs. V tejto chvíli sa opäť otvára priestor pre Pajteka, ten hrá obdivuhodne dneska. V oboch prsných zásahoch domácich mal svoj podiel a naozaj ho na lede cítiť. Hladzovanie teraz pred bránou Dana Bekelu. A hostia potrebujú opäť impuls, ktorý by ich nakopol. Pomerne dlho ich držal svojimi zákrokmi Dan Bakala, práve po jeho vylúčení sa Nitra dostala na kontakt. A pre malou chvíľkou ďalší inkasovaný gól na strane hostí. Stále stretnutie vyrovnaný 2-2, toto bude zakázané uvoľnenie. Pravici Dana Bekelu. Tak na krátko Honzik aj ho inkasoval dvakrát. Obaja inkasovali tie
strely, či už od Kozáka, alebo pred malou chvíľkou od Volka, z veľkej vzdialenosti. Takže povedať, do veľkej miery mali výhľad na tie strelecké pokusy, ktoré na nich leteli a nedokázali im čeliť. Baláš. Baláš a jedný háčik Šišku, hrá sa ďalej. Na taký tvrdý súboj, ktorý Buček zviedol s Bulom, ešte si dajú repete. Jack si vylepšoval pozíciu, ale vystreliť sa mu nepodarilo. Jackson tak zaváža puk pre Farleyho. Farley má pred ranou Šišku, skral to však popri Mantinelli. A tam chýbal Bull, ktorý teraz stratil kontrolu. Ligas musí hrať a Buček na ňo dobre dobiedza. Teraz Holenda nezachytil pohyb Adama Sikoru. Si vymenil pozície s Raskobom, ale Barto berie puk. Ale Barto vymaža veľmi riskantne popred vlastnú bránu. Raskob ho získava, vyhol sa Bartovi. Stále Raskob. Už tam má Hrnku a Sikoru do kombinácie. Stále však Raskob drží puk vo svojej moci. Až teraz ho prehodil na Švárneho. Švárny Rockwood. Rockwood sa neodhodla o strele. Vylepšuje si pozíciu, vymená so Švárnym. Švárny iba do korču. Bráňaceho Fetkoviča. Sikora ešte zabojoval puk. Podarilo sa ho získať. Odohral ho za bránu, kde má k dispozícii Roguda. Výborné opäť Švárny, ale teraz už Holenda môže upokojiť situáciu z pohľadu hostí. A pozor, Fetkovič, šanci a gól, zámky si prinavratili vedenie. Ľubo Fetkovič využil zaváhanie nitrianských hokejistov za vlastnou bránou a Fetkovič zaznamenáva presný zásah, po ktorom opäť nové zámky vyhrávajú. Tu ešte raz Švárny neodohral puk čas. A Fetkovič dostal nabité spoza brány jeho tretí presný zásah v sezóne. Znamená vedenie, Števuliak tam zvládol ten súboj so Švárnym pred malou chvíľkou, malý potičku. Teraz Števuliak športovo zvládol tú situáciu za bránou a Fetkovič posiela opäť do vedenia. Nové zámky. A vyhrali nové zámky, 10 minút a 48 sekúnd pred koncom. Tak Ivan Švárny nezhral veľmi dobrý zápas. Ťažko povedať, či tam mal možnosť získať ten puk, či ho mal možnosť odohrať včas. Nepodarilo sa mu to. A tento muž, Patrik Števuliak, ten puk vyšperhal, poslal pred bránu a Fetkovič z očí v oči Honzíkovi zavesil nekompromisne. Zámky vyhrávajú Nitre 3-2. Na hojdačke dnes, ale sledujeme dobrý zápas, bojovný, možno aj na úkor presnosti, ale nasadenie a zrušenie rozhodne tomuto stretnutiu nechýba. Teraz Bajtek aj osobuje s Hatalom, išiel mu na pomoc Volkov. Rajs na modrej čiare doplnil aktivitu, opäť Volko. Zuz Fetkovič na poslední strálci v stretnutí. A v tejto chvíli Holenda. Toto Bull. Farley dokázal pretečovať puk, tak aby to nebolo zakázané uvoľnenie. Navyše Honzík musel byť pozorný. Robo Varga, ale na Baláža to neprešlo. Farley a jeho stiavačka Pánik si s tým parádne poradil a teraz opäť Pánik spokojne na hokejke. Ideálne ho posunul Vargovi do šance. Výborne Bekela. Opäť nasleduje reklamná prestávka. Do konca riadneho hracieho času ostáva 9 minút a 20 sekúnd. Nitra opäť s gólovým mankom na svojho dnešného supera.
ale domáci budú musieť opäť zabrať. Tretia tretina je stále otvorená. Už nezaberú zvolenské Rytieri, tí prehrali z Piskinovej si 0-3, čo znamená, že Nitra minimálne nestratí dnes, ak nezabuduje, ale mohla sa dotiahnuť práve na zvolenských Rytierov. Trenčín hrá pred Savským Slovanom nerozhodne 2-2, pretože Denis Hudec, ktorý je strelecký pri chuti, sa dokázal presadiť v tretej tretine. Súboj medzi Prešovom a Michalovcemi stále nerozhodný 1-1, na gól Žitného dokázal odpovedať domáci Jonathan Charbonneau. Ale vedeme sa tomuto súboju, ktorý ešte stále nie je rozhodnutý, ale bližšie víťazstvo sú bíci Čvárneho púk tesne vedľa Nakelovej brány. Raskop. Ale Raskop je na pozícii s Rockwoodom. Čvárny. Čvárneho zblokovaný pokus. Ešte Čvárny posiela púk na Rockwooda za bránu. Sikora. Sikora sa nádherne zbavil dvojice napadajúcich hráčov, ale ten ďalší súboj s Hatalom už nevyšiel podľa predstavu. Napriek tomu Nitra ostáva na rozstrahu. Raskop, jo. Delovka od modrej čiary. Ešte Sikora, tentokrát ho Hatala prišpendlil. Lenkov sa snaží púk odohrať, čo sa mu aj podarí v tejto chvíli. Navyše je tu Števuliak, ktorý má proti sebe Švárneho. Števuliaková strela cez Švárneho hokejku. On si ich zasovať nemusel. Raskop. Rockwood. No Švárny počká, kým mu spoluhráči dostriedajú, kým sa hra skonsoliduje. No, v tejto chvíli chybná rozohrávka a padovať sa bude bližšie k bráne Honzíka. Osem minút. 3 sekundy do konca. Bajtek sa snažil predložiť puk na Volka, teraz samotný Bajtek, ale Volkov nekorčuloval po pravici, tak ako si Bajtek predstavoval. Zámky držia puk za vlastnou bránou, riskantne teraz Christian Bull, kde osobí riska Holm. Volko ho perfektne zastavil, ale Bajtek nemá dosť síl a nemá tam ani podporu na to, aby sa vydal smerom dopredu sám. Holenda robí chybu! A Buček ju mohol spolu s Robom Vargom potrestať, ale nedali ani z tejto výhodnej pozície vyrovnávajúci gól. Buček teraz tlačí puk za bránu. Baláš. Varga je nasťahovaný pred bránkou. Baláš sa tam snažil poslať puk, ale nevydalo. A Farley spolu s Kozákom a Rexnom vyražajú dopredu. Honzik teraz veľa toho nevidel. Ten puk je stále v hre. Ešte backendová koncovka. Šišku. Až teraz domáci dostávajú pokoj. Nie, napokon je to Šiška. Honzík kryje jeho pokus. To sú obrovské chyby nitrianskych hokejistov, ktoré musí Honzík naprávať. Zámky mohli opäť odskočiť na rozdiel dvoch golov, ale pred malou chvíľkou mohli aj inkasovať, ak by Buček s Vargom vyriešili situáciu pre Pekelom lepšie. 6,5 minúty do konca. Nitra ostáva v pásme, nastrelený púk do rovku získa, za ním počuluje Sikora. Sikoru vzal do opatery knižka, Hrnka sa tam priplietol do súboja. Sikora vytiahol púk na Raskova, Raskov si vylepšil pozíciu. Nebekela vyrážačkou, jeho pokus dokázal vykryť. A opäť Raskov, po ňom Sikora, Sikora však nemá púk pod kontrolou, Lenko vyráža dopredu. Pekne to posunul na Klempu, ale Klempu dokázal Švárny v rozhodujúcom momente eliminovať. Teraz Bull. Ale Christian Bull, jeho pokus zblokovaný a Hrnka, ten už nemá dosť síl. Rád by odišiel striedať a musel preťať červenú čiaru a potom nahadzovať. Na opačnej strane Lenkov, ten prestriedať nestihol. Posúva to na Alholma. Stále Alholm.
už mu nevie vziať puk. Alhom sa teraz u mne udržal na puku. Až teraz ho poslal na Christiana Bula, ten páli Honzi, chytá a prerušuje hru. 5 minút 27 sekúnd do konca. Zaujímavé momenty priniesli predchádzajúce minúty, ale neboli gólové. Tu zaváhanie, ktoré mohlo domácich výsť veľmi draho. Bol to tam Baláš, ktorý tam urobil takúto chybu, ktorej Šiška mal štvrtý gól hostí na hokejke. Víci odpovedajú najlepšou defenzívou, ňou je útok. Snažia sa hrať ďaleko od vlastnej brány. A Tibor Varga má Ohalma do kombinácie, ale prihrávku zastavil skvelé Pánik. To bol kľúčový obranný zákrok mladého Pánika. Teraz Robo Varga mal to opäť na backhand. Neúspel. Baláš dokorčil jeho pokus. Jedným okom sledujem aj postavenie Honzika, ale ešte ďaleko do tých sekvencií, kedy by si nitrianskí hráči mohli trúfnúť hre bez brankára. Ale videli sme parádny defenzívny zákrok mladého Pánika pri tej akcii Vargu s Rasmusom Holmom. Vádzovanie teraz pred bránou Dana Bekelu. Domácim sa neúprosne kráti čas. Raskobová prihrávka, ale iba do korču Sikoru. Jackson hľadal Šišku, toto bude icing. Zakázané uvoľnenie a ďalšie vhadzovanie pred Michalovou bránou. Priaznevci vo svojom sektore a na nohách slavnými chorálmi. Ale tú podporu v tejto chvíli potrebujú najmä domáci, ktorí nahrávajú a ten čas sa im míňa veľmi rýchlo. Ale teraz sa tam naskytala šanca vystreliť, možno teraz Švárny, je omohutný náprah, Bekela vyrazil buk pred seba, kryje aj dorážku. Potom tam Šiška zbytočne dohral jedného zo súperov. Boli tam príležitosti na to, aby sa podarilo domácim vyrovnať táto strela Švárneho a narobila problémy. Ďalšie vádzovanie pred bránou hostí. Bajtek sa bude snažiť uspieť proti nemu Lenkov. Tomu sa na vádzovaniach darí po poslednom čase. Jaromok ten puk vypadol z ruky. Ale Bajtek si zopakoval víťazné boli, po ktorom prišla strela Tvrdoňa. Avšak bola zblokovaná. Šmárny to posiela za bránu, kde Volko ubránený Holendom. Raskop. No, ten obsadový verdikt prišiel o čosi neskôr. A to sa tak bude v strednom pásme. Prichádza tam Buček, Baláš, Varga, Rajs, Vitalo, že už tam má Antoni staviania tých hráčov ako Pekarčík, Šramaty. Príliš neposiela ani Múčku. Rajs nastreluje puk do pásma. Bull. Teraz však Lempa môže vyraziť dopredu a utúpiť tu útočnú snahu domácich.
Klempovi prišiel na pomoc Lenkov. Stále Klempa. Klempa prihral presne Števuliakovi. Števuliak to skúsil. Lenkov tam mal príležitosť tečovať, ale Honzvik napokon riešil tú prvú strelu. Skôr nahodený puk. Teraz Barto proti nemu Ehrenroth. Petkovič sa k puku nedostal, Nitra môže vyraziť dopredu. Rokut, Mezej. Mezej to teraz zobral na seba, ale Natala sa mu včas postavil do cesty. Tápky však vyhádzajú puku. Zakázané uvoľnenie Vitalošovi. Stačilo proti Bartovi len trošku zrýchliť a čaká nás ďalšie uvádzovanie pred bránou hostí. Domáci potrebujú tráviť čas pred superovou bránou, vyhrávať tam hadzovania, tlačiť na superovú bránu. Vitalošov pokus tesne ponad rameno Dena Bekelu. A tu sa otvára priestor pre Ahoma. Honzík jeho pokus kryje, snaží sa rýchlo rozohrať, aby tributo umožnili. Vitaloš. Mezej. Nitra strieda. Striedajú samozrejme aj hostia, aspoň čiastočne. Mezej. Teda ocení čas za vlastnou bránou. Vyhrávka na Tvrdoňa. Tvrdoň má rýchlosť. Šiška. Švárny. Atala ešte udržal v útočnom pásme. Fávio súboj s Raskobom a Jackson sa tam pripletol a zámky to robia teraz u mne. Hrajú ďaleko, držia to pri mantineli, nechcú nejakým výrazným spôsobom riskovať. A teraz prišiel ďalší pokus, ktorý dokázal Farley dokorčulovať po tom, čo Honzi vyrazil. A v strednom pásme Bici dokázali ustať tlak. 2 minúty konca tretej tretiny a v tejto chvíli už musia ísť domáci do veľkého rizika. Buček, Honzik sa už hlási. Baláš musiela puk za bránu, Varga. Opäť Baláš, tvrdo natlačený na mantinel. Robo Varga to posiela na modru, Vitaloš, Mezej. Už v tejto chvíli Honzik odkorčuloval. Do neho tam prišiel Rockwood, ale Nitra nemá pod kontrolou puk. Tak ako by si predstavoval možno až tejto chvíli Vitaloš. Baláš si klepe hokejku volát. Vitaloš to posunul na ľavú stranu. Buček. Bučeková veľmi riskantná, zbytočná prihrávka v tomto momente. A Kozak skúsenie ten puk nahodil, tak aby to nebolo zakázané uvoľnenie. Záverečná minúta. Vitaloš. Raskov. Raskov je dlho za vlastnou bránou, 10 sekúnd uplynulo. Tvrdoň pretečoval puk, iba na striedačku nových zámkov. To veco však bude v strednom pásme. Honzik ide do brány. Asi na polcestu. Ale nitrianskí hokejisti sú sám šiesti. Takže Tvrdoň musí ísť dole.
Čapka do stredného pásma, po ktorej Rasko krotí puk, ale neprihral presne. A Christian Bull poprhlil lapačku Honzíka. Zámky sú blízko k prvému víťazstvu proti Nitre v tejto sezóne a Zámky sú blízko k tomu, aby opäť zvýšili svoje šance na playoff. Záverečných 15 sekúnd, Švárny posúva na Sikoru. Sikora to skúsi sám zaviesť do pasma, čo sa mu aj podarilo. Prihrávka do druhého sledu, Rasko. Raskopovo nahodenie, Bekela nemá puk pod kontrolou. Rogut sa tam dostával k dorážke, ale neúspel. Je koniec, Bici vyhrávajú v Nitre 3-2, Klaxon trošku zanikol, ale čo je podstatné, Nové Zámky zvíťazili a dnes urobili výrazný krok k tomu, aby ešte zabojovali účasť v play-off. Pekný večer, prajem. Februára 18. hodine privítané družstvo Michalovce.